Ahojte z Dubai Expo City. Toto je najzelenšie alebo najekologickejšie miesto v Dubaji. Vízia dubajskej vlády je vlastne budovať túto oblasť Dubaja ako príklad pre ostatné city, ostatné mestá, ako hospodáriť s energiou, s odpadom. Vlastne budujú mesto v budúcnosti energeticky ako zelenej energie, a lokalizácia tejto oblasti je blízko letiska, druhého najväčšieho dubajského letiska, bude 5-krát väčšie ako je existujúce letisko. Takisto je blízko druhej palmy, palma Jebel Ali. Táto palma má obrovský potenciál, všetci poznáme tú prvú palmu, ale pre investorov je veľmi dôležité sledovať trendy, ktoré prídu ďalších 5 rokov, 10 rokov. Tým pádom, že keď nakúpime dneska, tak o 5 rokov, 10 rokov budeme mať veľmi pekné zhodnotenie a samozrejme z existujúcich apartmánov mesačný cash flow, lebo veľa ľudí bude chodiť na tieto konferencie, ktoré sa tu nachádzajú. Je to vlastne svetové miesto, kde sa stretávajú svetoví lídri. Naposledy minulý rok tu bol britský král Charles aj so svetovými lídrami, kde diskutovali o globálnom oteplovaní. A toto je len jedna z mála konferencií, ktoré sa tu v podstate organizujú každý týždeň. Rôzne spoločnosti prichádzajú do tejto oblasti, Siemens, japonské firmy. Táto oblasť je veľmi, by som povedal, kľudná a dubajská vláda chce vlastne budovať mesto budúcnosti, zelené, ekologické. Pre viac informácií kontaktujte ma a môžeme sa porozprávať o možnosti kúpy apartmánu v tejto oblasti a taktiež o leasingu kancelárie v tejto oblasti. Ahojte.